Trvá výroba atypických okien dlhšie? Atypické okná majú dlhšie dodacie lehoty? Takmer každý chce mať svoj dom či byt jedinečný a originálny. Farbu fasády, strechu aj interiérové zariadenie si vyberáme podľa svojho vkusu a tak, aby sme sa cítili čo najlepšie. Vlastnú originalitu však niektorí vyjadrujú aj výberom atypických okien. Aké okná vlastne k atypickým patria a prečo ich výroba trvá o čosi dlhšie? Sklo a kovanie, ale aj doprava. V dnešnej dobe je náročné nájsť hranicu medzi typickými a atypickými oknami, no zovšeobecnene môžeme povedať, že k atypickým patria okná s obrovskými rozmermi a všetky s inými ako klasickým pravouhlým tvarom. Pri nadrozmerných oknách často nestačí klasická hrúbka skla a tak sa musia vytvárať hrubšie alebo špeciálne upravené. Už to zaberá istý čas. V takomto prípade je tiež dôležité vybrať vhodný typ kovania, ktoré má zabezpečiť jednoduchú manipuláciu s oknom. Ďalší čas sa nazbiera pri ich doprave. Kým klasické okná vám zo skladu doručia za pár dní, preprava nadrozmerných okien musí prebiehať pomaly a opatrne. Nezabúdajte na tienidlá. Pri výbere atypických okien treba počítať aj s atypickými doplnkami a tienidlami. Možnosti sú v prípade tienidiel obmedzené, no ku každému typu okna sa dajú nejaké vybrať. Exteriérové, interiérové, látkové, alebo aj so slnolami, čiže vonkajšie statické žalúzie. Kým klasické žalúzie sú vyrábané automaticky, atypické si vyžadujú pri príprave aj výrobe ručnú prácu, čo samotné dodanie niekoľkonásobne predĺží. Na dobré sa oplatí čakať. Keďže nejde o typické okná, ktoré sú už vyrobené a odložené niekde v sklade, prípadne sa vyrobia hneď po zadaní objednávky, ale o také, ktorých výroba je náročnejšia a vyžaduje si dôkladnú prípravu, počíta sa s tým, že zákazník je uvedomilý a ochotný si na okná podľa svojich predstav počkať. S časovou náročnosťou a pracnosťou stúpa priamo úmerne aj cena. Pripláca sa zvyčajne za materiál, výrobné špecifiká, ale aj dopravu. To sú aspekty, s ktorým by mal každý zákazník vopred počítať. Ale žiadny strach. Každá dobrá firma to s vami detailne skonzultuje.